zo sponzorov 3x3 SBA Tour. No a začíname teda hneď úvodnou akciou, teraz príliš dobrá obrana a kaloši z budúcej generácie AOS, Ardo Sports alebo Ardo Streets strácajú v úvode. Branko Balván a jeho úvodná salva, jeho ník, teraz prichádza prihrávka, ale vystí to dá veľmi dobre. Mladíci z AOS. A teraz tento dvojbodový pokus nakoniec nepadá, ale Solce veľmi rýchlo prieli do koša, táto strela ale nepresná. Tak pomaly, ale isto môžeme ísť aj na druhej strane. Na to máme 11:0.
Tak, vážení priateľi, vo veľkom sa nám rozbehli duely a musím podotknúť, že hneď zaujímavý začiatok. AOS budúca generácia zatiaľ vyhráva proti Sonce pomerom 11-8. Za mňa určite prekvapenie, ale nie. Ako keby podkupovali práve tú dominanciu mladíci, juniori proti Sonce. Zaujímavým súbojom samozrejme bude aj v ďalšej skupine. Máme tu Bielinu, Bosna a Hercegovina, ďalší zahraničný kontender na prípadné víťazstvo, tak som veľmi zvedavý, že ako oni zamiešajú karty. Mimo zahraničných Rovanov máme tu aj našich českých reprezentantov, však hrajúci za Mercedes Divin Books, veľmi dobre známe družstvo. A pripomeňme si zatiaľ absolútnych víťazov, ktorí ťahajú rebríček. People Town, Slovakia, reprezentujúci aj samotný obchod People Town Pulse, alebo po najlepšom Vivo, ak chcete. Zúca generácia AOS teraz dostáva do úzkých práve Chalaňových Sonce. Timerovič nedáva rok ihriska, ale pozrieme sa, tento vjazd je úspešný. Zázraz Pašekovci teraz majú príležitosť a pozrieme sa na toto zátočenie. No tak chlapci v zámori nachytali asi veľmi slušné skúsenosti. Chlapci, len tak ďalej, len tak ďalej. Dochodom na družstvo Sonce je to Armin Mujič, Branislav Malovan, Kenan Biderovič a Daniel Živkovič, veľmi známe mená aj na slovenskej dvore. Na druhej strane Jakub Pašek, Filip Pašek, Karlis Zazacis a Jakub Baksa. Karlis má možnosť. Karlis Zazacis je s veľmi kvalitnými strelami v minulom ročníku. Teraz naozaj sa nikto nechýva, ak sa nemýlim aj víťaz minuloročnej celkovo slovenskej basketbalovej túru v trojkovom baskete. Karlis Zazacis s výbornou defenzívou aj ofenzívou. Provácia tejto strely, ale tá nevychádza. Práve balvan proti Azacisovi, výborne Karlis. A ten sa púšťa 1-1, step back. A toto je strela ako z nebie, 17. rok bol pre AOS, budúca generácia. Tak krásne sa na to pozerá, priatelia. A to je len úvodný duel. Sme veľmi radi, že sme uchytali aj pozornosť viacerých divákov. Poďte bližšie, poďte sa pozrieť, poďte podporiť z nejakej tej dobrej akcii. Ja len hádam,
Aldon Streets, proti ním Sonce, skúsený Matadori, kľudne dajme to ako rakúskeho družstva, aj keď napríklad Branko Balvan je Slovák, Kenan Biberovič, je tam nejaký miešaný napríklad s americkou národnosťou, takže také síce miešané prechádzajú z Rakúska. Filip Pašek, ale toto bola jednoborová strela. Osemnáctky bod pre AOS. Znamená zatiaľ 4-bodové vedenie. Branko Balvan si vypýta loptu, ale trošku nešťastné vysoknutie. Dnes sa predstavujeme v Petržalke na dvoch kurtoch. Kurt s červeno-modrým povrchom má názov Slovenská basketbalová asociácia SBA. Má tento šedý povrchom názov Petržalka. Sonce, teraz strielia do koša, táto príležitosť je prikrátka, ale ďalšia možnosť dá. Branko Balvan sa nemýli. No, chlapci by premeškali teraz veľkú príležitosť hneď vo voľnom kúlovi. Ale je vidno, že Aldon Sport, alebo Aldon Streets, lepšie povedané, ešte po minulom Aldon Sport, zložili veľmi silné týmy, či už v tej mužskej alebo juniorskej kategórii. Toto bola čistá obrana, takže distanca nepíska a hrá sa predína ďalej Kenan Biberovič, a jeho triky. Ide do ľavej strany a Biberovičová, nie. Lopta bola ešte ruka. Pekná obrana, chalani, pekná! Veľmi shackle violation. What a beautiful move. Tak, bratia Pašekovci, podávanie lopty, teraz príliš ľavo myslená strela, ale Karlis Hazacis. Tak, 19. bod prichádza za Aldon Streets. Ale stále bojuje o priestor pod košom, Karlis Hazacis vyčistil do prvej pokuse strelu, ale prídu nie, to je štvrtý faul. Veľmi vystražito si aj hlavní arbitri strážia akciu bloku. Nedávajú priestor žiadnemu prieniku alebo konfrontácii. Teraz prichádza dvojbodový pokus a možnosť na ukončenie zápasu predčasne pred uplynutím 10 minút. No, máme a píše sa nám posledná minúta 26 sekúnd a pokiaľ AOS chce ukončiť tento zápas predčasne, tak takýmto stebekom by to bolo nádherné. Prichádza ďalšia možnosť, prihrávka, naspäť, dvojbodový pokus. Tak hádam to teraz AOS nepresolia, lebo Sonce bude vedieť s tými skúsenostiami získať nejaké ľahké body. Prichádza od Braňa Balvana, 1 minúta aj 5 sekúnd do konca, dvojbodový rozdiel. Tak AOS by teraz nemohol zaváhať, tak juniori uvidíme, čo vymyslia. Karlis Hazacis, ten ide z obrovskej diaľky. Ani táto strela nevychádza, hádam štvrtá po sebe, dvojbodová strela. Sonce, 50 seconds to go, Braňo Balvan. Branko, ale nedáva, tak to je veľká škoda teraz pre Sonce, ale tí ostávajú ešte pri lopte a Biberovič bol faulovaný. Does not count. This basket does not count, however, it's going to be two free throws. Excuse me, this is the 7th foul. Toto je 7. foul AOS a toto bola veľká chyba. Ale do toho aj DJ Filipe on the mix, priateľe, ten sa vám dnes bude starať o spríjemnenie vibrácií do ušných bubienkov. 18 points for Sonce. Kenan Biberovič, what an experience from number 9. Tak veľká komplikácia pre AOS, áno. Možno tá krátka nerozvážnosť, ale čo môže hrať prospekt modrého družstva a hostia majú loptu. Uvidíme, ako s tým naloží Baxa. Baxa s prihrávkou. Karlis, Hazacis, naspäť na Baxu. Baxa, ale kontroloval to Branko Balvan, hrá sa ďalej. Last 28 seconds to go. Posledných 26 sekúnd. Branko Balvan potiahol to do ľavej strany. Branislav to premieňa. Je to 19-20. Tak je to ako na opačke. Z jednej strany a druhá. Pašekovci to teraz ukončujú. Úplne s kľudom a dôrazom.